Moje meno je Ondrej Holienčík a toto je séria videí Centrum excelentnosti 101. V predchádzajúcom videu sme si povedali o vízii budovania Centra excelentnosti. Na to, aby sme mohli naplniť víziu, je potrebné spraviť prvý krok. A tým je vytvorenie stratégie postupu budovania Centra excelentnosti. Pri tvorbe stratégie sme sa inšpirovali skúsenosťami zo zahraničia, kritériami kvality Equavet, ale rovnako sme aplikovali pohľad Rady zamestnávateľov pre odborné vzdelávanie a prípravu, ktorá sa obdobnou problematikou zaoberala vo svojich pracovných materiáloch. Stratégia kvality by mala pozostávať z niekoľkých merateľných kritérií, ktoré je možné každoročne exaktne vyhodnotiť a tým sledovať progres a kvalitu úrovne Centra excelentnosti. Môžeme hovoriť o 4 takých bodoch. Mal by to byť komplexný dokument, ktorý hovorí o aktuálnom stave. Dokument obsahujúci budúce ciele a merateľné ukazovatele na vyhodnocovanie týchto cieľov. 3. Konkrétne opatrenia, respektíve úlohy, ako dosiahnuť stanovené ciele. A posledný 4. je dokument, ktorý umožňuje samoevaluáciu a rovnako externé hodnotenie nezávislou verifikačnou inštitúciou. Spomenul som, že stratégia by mala obsahovať niekoľko kľúčových kritérií, ktorými sa odlišuje od bežnej vzdelávacej inštitúcie, teda bežnej strednej odbornej školy. Prvým z takýchto kritérií je tvorba učebných plánov v spolupráci so zamestnávateľmi, ktoré by malo byť zamerané na preukázateľnú účasť partnerov pri tvorbe a schvaľovaní vzdelávacích programov vo forme spoluautorstva. V našom prípade sú to veľké spoločnosti ako je Schaeffler, Kia, Motors, Hyundai Mobis, Scheidenbachmann, Kinex či Omnia. Druhým takýmto kritériom sú zmluvné partnerstvá so zamestnávateľmi, štátnym inštitútom odborného vzdelávania, stavovskou a profesijnou organizáciou, ktoré by mali byť zamerané hlavne na pokrytie odborov vzdelávania s jednotným zadaním ukončovania štúdia v spolupráci s, ale aj za účasti zamestnávateľov. Tretím kritérium sú zahraničné partnerstvá a medzinárodná spolupráca, ktoré by mali byť zamerané na spoluprácu s zahraničnými strednými školami, s univerzitami, medzinárodné mobility pre učiteľov a žiakov a medzinárodné projekty, ktoré generujú ďalšiu spoluprácu. Štvrtým takýmto kritériom sú partnerstvá s rôznymi inštitúciami zameranými na spoločné aktivity, spoločné projekty, propagáciu či spoločné súťaže, stáže, výmene skúsenosti. Piatým kritériom je aktívna účasť partnerov na kariérovom poradenstve pre žiakov základných škôl a kariérové sprevádzanie, ktoré by malo byť zamerané na realizáciu spoločných aktivít pre žiakov základných škôl v spolupráci so zamestnávateľmi a subjektmi kariérneho poradenstva. Ale aj prezentáciu excelentnosti v oblasti technickej zručnosti pre žiakov základných škôl vo forme rôznych aktivít, ako sú workshopy, dni otvorených dverí, letné tábory. Teraz, keď natáčame túto časť, tak včera sme mali akurát letný tábor z Kyjov. Prednes posledným z kritérií je šírenie informácií a ich diseminácia cez web a online platformy, ktoré by malo byť zamerané na zverejňovanie aktuálnych informácií o školských programoch a ich kontinuálna aktualizácia. Zverejňovanie informácií o uplatnení absolventov, zverejňovanie všetkých aktivít Centra excelentnosti na webových stránkach a relevantných sociálnych sieťach, zverejňovanie informácií o spolupráci so zamestnávateľmi. Všetko by to malo tak spoločne zahŕňať ročná správa o činnosti Centra excelentnosti. Týmto sme si dnes prešli úvodných 6 kritérií, zameraných na tvorbu učebných plánov v spolupráci so zamestnávateľmi. Zmluvné partnerstvá so zamestnávateľmi, štátnym inštitútom odborného vzdelávania a stavovskými organizáciami. Zahraničné partnerstvá a medzinárodné spolupráce,
partnerstvá s rôznymi inštitúciami pre spoluprácu. Aktívnu účasť partnerov na kariérovom poradenstve pre žiakov základných škôl a kariérové sprevádzanie. Šírenie informácií a disemináciu cez web a online platformy. V nasledujúcom videu si spolu prejdeme ďalších 6 kritérií Centra excelentnosti. Prajem vám úspešný štart s úvodnými kritériami. Moje meno je Ondrej Holienčík a toto je séria videí Centrum excelentnosti 101.